Pani Jelinková, média mi prebala informácia, že sudca, teda bývalý sudca, bývalý člen súdnej rady, pán Ludovít Bradáč, ktorý bol novou vládou odvolaný zo súdnej rady, predtým bol nominant Olano, že spôsobil automobilovú nehodu, pri ktorej mu bol nameraný alkohol v krvi. E, ako ste sa pozerali na túto záležitosť, lebo ja viem, že v minulosti e, tam boli rôzne diskrepancie v rámci súdnej rady a riešila sa aj etika. E, mňa čo to te, teda, ak, e, mňa čo zaujalo na tomto prípade, že uh, on sa k tomu vyjadril, dal nejaké stanovisko, až potom, ako o tom informovali média. Uh, tak začnem úvodom, kde predstavím pána kolegu Bradača. On nebol sudcovským zástupcom v súdnej rade on nepožíval dôveru ako sudcovský zástupca v súdnej rade, bol nominant vlády a podľa dostupných informácií bol nominantom teda Oľano. Vykonával svoj mandát, často sa označoval, že hovorí za sudcov, ale e, jemu sudcovia túto dôveru vo voľbách nevložili, čiže bol to nominant e, vlády. Bol to nominant vlády, ktorý e, v nadväznosti na to svoje odvolanie z funkcie, podal ústavnú stiažnosť podľa medializovaných informácií. To znamená, stále je ako keby ašpirujúc na tento post v súdnej rade, pretože zrejme sa mu z nejakých právnych dôvodov nepozdáva spôsob, akým boli odvolaní. Tudíž z tohto dôvodu vyplýva, že stále ako osoba so súdnou radou spojená je a je to vlastne osoba, ktorá svojimi činmi alebo svojim správaním vrhá svetlo jednak na fungovanie súdnej rady aj za jeho pôsobnosti, pretože bol členom stálej etickej komisie a musím povedať, že bol príslušníkom toho, ako by som povedala, takého prísneho nekompromisného krídla, ktorý teda očakával od Súcov nielen sebareguláciu a sebakontrolu, ale teda ako keby nejakú zvýšený tlak aj zvonka. Ale samozrejme nie len počas toho obdobia, ako bol členom súdnej rady, ale najmä aj teraz, keď je vlastne bývalým členom súdnej rady, ale zároveň osobou, ktorá by sa zrejme rada do tej súdnej rady posadila pokiaľ teda by bol úspešný a pokiaľ by splňala podmienky. Ja môžem povedať skutkový stav, ktorý teda nastal, ktorý vyplýva zo zverejnených informácií. Dňa 19.12.2023 mal podľa zverejnených informácií spôsobiť dopravnú nehodu tak, že nabúral do zábradlia z 1,7 promile v nejakých asi podvečerných hodinách, ak som to správne pochopila. Čo bolo zverejnené 5.1.2023 2024 v denníku, ktorý je označovaný napríklad predsedom súdnej rady ako bulvárny, spolu s vyjadrením pána Bradača, že on je súkromná osoba, tak že on si to porieši, že niekto teda ako rešpektuje ten, tá pani novinárka. A následne 7.1.2024 boli zverejnené vyjadrenia jeho na sudcovskej stránke sudcovia.sk. On je príslušníkom formálneho neformálnej iniciatívy za otvorenú justíciu, tá plus minus asi 20-30 sudcov vo výkone nejak buď združuje, alebo ja neviem, na akom princípe sú. A aj pani Katarína Javorčíková, ktorá sa teda pasuje za nejakú hovorkyňu, alebo teda, neviem, osobu, ktorá vystupuje za túto iniciatívu, zaslala k tomu, alebo zverejnila nejaké vyjadrenie s tým, že ona bola tá druhá osoba, ktorá za vládu sedela v súdnej rade a bola odvolaná a tiež dala túto ústavnú stiažnosť. To je skutkový stav, ktorý, z ktorého vyplýva, že pán Brádač vlastne potvrdil, že sa stála takáto udalosť, ktorá bola popísaná, podrobnosti nevieme, je predmetom trestného konania, k tomu sa vyjadrovať nebudem, pretože na to máme očeteka, na to máme súdy, aby sa vyjadrili k tejto stránke, aký trest mu hrozí. Ja neviem, či je to nebanlivostný, úmyselný trestný čin, či bude splňať následne podmienku bezúholnosti člena súdnej rady, keby sa akože chcel vrátiť. To dávame teraz bokom. Ja by som rada... Upr ktorá mala pozornosť na tú morálnu a etickú rovinu a na tie jeho vyjadrenia, ktoré, ktoré vlastne vyplývajú z, z tých stanovísk pretože um, musíme si uvedomiť, že pán Bradač bol ticho. Bol tri týždne ticho. E, pokiaľ by mal záujem verejne vystúpiť transparentne, tak od 19.12. do 5.1. mal, vlastne to sú zhruba tri týždne, priestor, aby sa vyjadril. Jeho prvá reakcia keď to bolo zverejnené, bola taká, že ja som súkromná osoba, rešpektujte to. A až následne po nejakých dvoch, troch dňoch, ako keby zmenil postoj, ale podľa mňa ho zmenil len, len na oko a pre mňa nejakým spôsobom nie celkom uveriteľne, k tomu sa dostaneme neskôr, aby ja som chcela analyzovať tie jeho vyjadrenia. Podstatné je povedať to, že e, pomôžem si európskymi štandardami. E, Nesúcovskí členovia by mali splňať rovnaké štandardy bezúhonnosti, nezávislosti a nestrannosti ako súcovia. To hovorí Európska sieť súdnych rád premostím na uznesenie súdnej rady z roku 2018, súdca sa vyhýba nevhodnému správaniu či vystupovaniu na verejnosti, ktoré by mohlo oprávnene vyvolávať pohoršenie alebo pobúrenie, napríklad pre jeho opitosť, nemal by opakovanie alebo sústavne konzumovať alkohol a tak ďalej. To znamená, že tie, uh, problém spočíva v tom, že pán Bradač bol členom súdnej rady, členom stálej etickej komisie a ako člen súdnej rady vyžadoval vlastne od kandidátov na funkciu sudcu, ako aj od súdcov samotných pri previerkách súdcovskej spôsobilosti, aby splňali nejaké morálne štandardy, ktoré, ako sa teraz ukázalo, on sám nesplňa. Pretože beriem za nepochybné zistenie toho skutkového stavu, tak ako bol zistený, že požíval alkohol to promile má byť 1,7, to neviem, že či teda nevidela som nejaké policajné správy, ale e, sám potvrdil, že teda e, po požití alkoholu opity sa za volant a on sa to snaží nejakým spôsobom vysvetliť e, ľudsky alebo proste nejakým, nejakým ľudským náhľadom, ako keby svojou spoveďou, e, čo teda mňa zarazilo, že včera to bolo dané do sudcovskej pošty všetkým sudcom, to znamená aj tým súdcom, ktorí budú rozhodovať o jeho trestnej veci dal pán súdca Filip Demo na vedomie tieto dva linky, že teda toto je vyjadrenie pána Bradača a pani Javorčikovej. Neviem, ako, o čo tam išlo, ale každopádne podľa mňa je absolútne nevhodné, aby, aby istým spôsobom zneužitím prístupu k súcovskej pošte sa vyvolávali tuto nejaké nálady, sympatie, ja neviem, ľudského prístupu a návyše podľa mňa ten prístup, ktorý pán Bradač prezentuje, k tomu sa teda dostanem neskôr, že ako keby sa kájal, priznal si a prijal plnú zodpovednosť. Podľa mňa to je to je tak falošné a pokritecké, že, že aj tento jeho prístup absolútne nemôže požívať nejaké, nejakú, nejakú tú ochranu, že toto je osoba, morálna autorita, ktorá, ktorá by mala ísť s ostatným príkladom. Ja to môžem rozviesť aj ďalej na konkrétnych, na konkrétnych tých jeho vyjadreniach, aby som bola presná, aby to nebolo iba, že, že som povedala niečo ako do vetra, Áno, môžeme sa tomu povenovať, lebo ja som si to čítala a mne to prišlo písané takým nejakým beletristickým, možno aj nadneseným až humorným štýlom, že vlastne čo sa mu stalo, čo sa mu prihodilo a ako keby dáva na že čo sa mu stalo. Nemala som tam pocit až také sebareflexie. No, ten som nemala ani ja. Pani Javorčikova vlastne opísala ten skutkový stav, že Mali ste teda, že v Banskej Bistrici bol na súkromnej oslave a pre nedostatok miesta pri príchode zle zaparkoval auto. To, čo je zle zaparkoval auto na zákazanom mieste? Alebo, alebo... Podľa tej fotky to tak nevyzeralo, lebo však on bol napichnutý na tom zábradlí, to auto. Nie, ona pokračuje to tak, to že on zle zaparkoval auto a tu by som rada povedala, že my keď máme uh, kandidátov na funkciu sudcu alebo sudcov... Uh, my, Prísne ideme po priestupkoch. Tam, akože niekto 2, 3, 4, 5 krát zle zaparkuje Bratislave mimo Bratislavy, tak už je, to, už je to, či má úctu, rešpekt pravidla, a tak ďalej. Ale zároveň musím seba kriticky a seba nejak do vlastných radov povedať, že máme vedomosť, že nie všetci členovia súdnej rady to, čo očakávajú tu ako keby priestupkovú bezúhodnosť, sami splňajú. Čiže tam si myslím, že by bolo na mieste súdnej rady, pokiaľ by mala byť dôveryhodná tak by mala požadovať aj od tých nesúcovských členov, aby sa preukázali svojim priestupkovým registrom a tak ďalej. Čiže ona píše, že zle zaparkoval a po skončení oslavy, keď šiel pešo do domu, kde mal prespať, sa impulzívne rozhodol auto preparkovať na blízke parkovisko, na ktorom sa medzičasom uvolnilo miesto, hoci na oslave požil alkohol. Jazdu po strmej ceste pri obchádzaní iného vozidla nezvládol a narazil do zábradlia, ktoré poškodil. Ja som si tu počiarkla tri alebo štyri slovíčka, čiže zle zaparkoval na začiatku, to znamená, že ako zle zaparkoval na zelenej ploche, alebo už tedy porušil nejaký predpis. Impulzívne sa rozhodol, no pri 1,7 promile ja si iné rozhodnutie asi ako racionálne neviem predstaviť. A toto, že jazdu po strmej ceste pri obchádzaní iného vozidla, tak to som nepochopila, že či on predchádzal nejaké vozidlo, že ešte sa predbiehal, alebo čo obchádzal, to je jej opis skutkového stavu, ako vravím. Ona to hodnotí v zásade bežná nehoda. Neviem, či mu ešte viac sa nepoškodilo. Ja neviem, toto nehriešia naozaj očeteka, lebo mne to prišlo, že ak toto má byť nejaké ospravedlnenie, nejaká sebareflexia, tak záver, že prevzal zaň plnú zodpovednosť za tento, tento čin a prijal všetky obmedzenia a následky s tým spojené. No ale on nemal inú možnosť. Tresnoprávna zodpovednosť nie je o tom, či vy súhlasíte alebo nesúhlasíte. Jednoducho, keď e, spáchate trestný čin alebo sa takéto niečo stane, do, neprídu policajti a nespýtajú sa vás, súhlasíte s tým, aby sme my teraz autoritatívne voči vám vystupovali. Čiže príde mi to trošku naozaj také až pokritecké s tým, že ona hovorí, že neznižuje sa jeho hodnota, e, ktorú vykonal ako počas života. No ja teda neviem. A teraz... vás len preuším, a prečo pani Javorčíková mu robí hovorkyňu? Pretože on je súčasťou toho ich spolku, ktorý má byť transparentný, otvorený, za otvorenú justíciu. Oni vystupovali na súdnej rade, akože oni sú tí, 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 ktorí majú právo hodnotiť ostatných, a my sme boli tí, ako nehodní. My sme boli tí, ktorí im nesiahali teda ani po A teda pán Bradač píše k tej dopravnej nehode, že sa ospravedlňuje hlboko, ale nie justícii, súdnej rade, všetkým všetkým on sa ospravedlňuje všetkým, ktorí mu verili a za ktorých som možno niekedy i vyjadroval názory a postoje. Čiže on sa neospravedlnil spoločnosti, on sa neospravedlnil súdnej rade, justícii nikomu. On sa ospravedlnil, teda podľa mňa mu verili, e, Olano mu verilo minimálne, e, keďže zastupoval ich, e, bol ich nominát na súdnej rade, takže pravdepodobne na základe tohto sa ospravedlnil Olanu, respektíve Hnutiu Slovensko. Ak teda je pravdivá tá informácia, ale ja si myslím, že pravdivá je, to sa môžeme k tomu dostať neskôr. A on sám to hodnotí, ako o kr a že išlo o krátku lokálnu premiesňovaciu jazdu a že viac ako 50 rokov má vodickej praxe, nemal okrem niekoľkých menš menších priestupkov žiaden konflikt. To znamená, že on mal niekoľko menších priestupkov, o ktorých sme my nevedeli, ale ako osoba... Člen súdnej rady v podstate bol súčasťou toho, že vyžadoval od tých sudcov alebo kandidátov na funkciu sudcu, ktorí mali priestupky aj menšieho charakteru, aj parkovanie sa tam riešilo. Uh, aby teda vysvetľovali na, verejne, na verejnosti. Podľa mňa to ani na verejnosť nepatrí, sú to neverejné registre a je to dosť ako podľa mňa aj ponižujúce pre toho človeka teraz vysvetľovať, uh, prečo parkoval, prečo neparkoval a tak ďalej. Podľa mňa je to na neverejné zasadnutie, ale budiš, uh, chceme byť transparentní, tak, uh, tak sa toto deje. Čiže on sám potvrdil, že mal niekoľko menších priestupkov a Píše, že zlá karma ho dobehla a v nevhodnú dobu a v sekunde zauradoval majster alkohol. Tak ja neviem, kedy je vhodná doba a sekunda pre majster alkohol za volantom. Príde mi toto skutočne, že ak toto málo zobrať ako nejaký vietor z plachiet tým, ktorí by pochybovali o súdnej rade, o ňom a o dôveryhodnosti, tak ja sa obávam, že na základe tohto sa to nepodarilo. Práve naopak, pretože mne príšli tieto vyjadrenia za vyjadrenia človeka, ktorý si neuvedomuje v plnom dôsledku to, toho, čo môže z tohto vyplývať. Čiže Prezumcia neviny platí, nech si zodpoveda vlastne pred, pred, aj keď teda on potvrdil, že sa to stalo, asi nebola ani na možnosť, lebo neviem si predstaviť, že ako by sa to dalo vyvratiť, je, je zabradli auto a opity vodič, tak neviem, aký iný scenár tam mohol nastať, ale to nech si rieši trestné konanie. Mňa zaujíma tá etická stránka, tá morálna autorita a vlastne dôveryhodnosť súdnej rady v očiach verejnosti, čiže ja by som sa chcela sama za seba, Predpokladám, že to na zasadnutí súdnej rady budeme riešiť, teda ja očakávam, že sa to zaradí. Môžem odsúdiť takéto konanie alkohol za volantom a už vôbec nie, pokiaľ, ako sa tu píše, nevhodnú dobu a v sekunde zaúradoval majster alkohol u člena súdnej rady, bývalého, ktorý v tom čase bol asi mesiac, bol odvolaný a člena súdnej rady, ktorý e, obsadil masívne médiá aj s, e, so svojimi tlačovými vyhláseniami, že dal ústavnú stiažnosť a že, že teda on sa ako cíti, e, teda rád by sa asi do tej súdnej rady vrátil, no tak toto je podľa mňa absolútne... Ja, ja, ja si to neviem predstaviť, že ako toto môže teraz vo verejnosti rezonovať a preto som sa vlastne aj rozhodla k tomu zaujať nejak verejné stanovisko, aby nás ostatných s ním nikto nespájal, pretože toto skutočne aj tým, že bol členom stálej etickej komisie a on bol častokrát tým, ktorý ako keby moralizoval, pre mňa to bola taká ako keby samozvaná mravnostná polícia, nie len vo vzťahu k tým, ktorí prišli na stoličku, ale aj ku nám, ostatným členom súdnej rady, tak ako neviem, čo mám na to povedať. Ako mne to príde, že z, zo strany pána Bradača aj pani Javorčikovej, častokrát v prípade, keď oni s nami nesúhlasili meritorne, že my sme niečo mali nejaký iný právny názor, tak oni sa vlastne striafali do nás ako do, do osôb, čiže e, ja nechcem opakovať to isté vo vzťahu ku ním, ja sa chcem rozprávať teda o tomto incidente, pretože e, mne oni prišli, že mali častokrát vo veľa situáciách slabúčké argumenty právneho charakteru a bolo oveľa jednoduchšie vlastne obuď sa do tej protistrany a, a ja si ako súdkynia neviem predstaviť, že žalobca by sa postavil, predniesol právny názor a ja by som vyzvala žalovaného, vyjadrite sa k, teda k tým faktom a on by sa začal striafať do žalobcu. Tak asi by som mu veľmi rýchlo povedala, ak nemáte čo povedať k veci, tak buďte ticho a sadnite si. Čiže vzhľadom aj na túto, aj na túto nejakú ako minulosť a vystupovanie pána Bradača a aj teda pani Javočikovej na súdkyni, súdnej rade, tak treba na to reflektovať a k to, treba k tomu zaujať aj na súdnej rade nejakým spôsobom postoj, pretože si myslím, že nám jeho konanie a aj to jej vysvetlenie, ako keby bagatelizovanie, znižuje vlastne dôveryhodnosť. A ja nechcem mať s nimi dvoma v tomto absolútne nič spoločné tam sú zaujímavé ešte dva aspekty, že tá nehoda sa stala len pár, stometrov metrov od domu alebo bydliska sudcu, predsedu špecializovaného trestného súdu pana Hrubalu, ktorý v minulosti mal tiež zopár nehod k podplyvom alkoholu, odmietol fúkať a tak ďalej. A druhá vec je, že ja si pamätám, že aj moje kolegyne, teda z, kolegyne z mainstreamu, nazývali vás, pani Kosovu a pani Prúžinec, že ste hambou justície, ale teraz ich nepočujem, že by sa venovali tomuto prípadu. No ja už to od nich ani nečakám, aj keď teda ten denník N, sme a aktuality, to boli také tie plátky, kde uh, oni bežne týto politicky, uh, ja si dovolím nazvať ich lobisti alebo politicky výbavovači, ja to vysvetlím ďalej na príkladoch, mali vždy otvorené dvere. Vlastne ich uh, fungovanie v súdnej rade uh, častokrát uh, pôsobilo uh, zdaním, že ich úlohou je uh, neobhajovať záujmy justície, nezávislosti súdnictva, ale obhajovať tú vládnu politiku, respektíve nejakými takýmito verejnými osočeniami nás odstrašiť od, od, vyjadrenia kritických názorov. Poviem taký príklad, že pán Bradač napríklad zverejnil, tuším, to bolo v tom časopise, že týždeň, keď my sme kritizovali tie zmeny pani Márie Kolikovej, tak on tam niečo také uviedol, že mali by sme vrátiť teda právnický diplom, alebo že sa čuduje, že vôbec sme my právnici, prečo mi rozprávame, že je to v rozpore s európskymi štandardami, že teda, no a do roka a do dňa, to isté, čo sme tvrdili my, povedala Poradná rada európskych súdcov, Európska asociácia súdcov a ešte Európska komisia. Čiže ako jeden príklad za všetky a to, že tie médiá o tom močia, ako, neviem, čo mám na to povedať, ja si myslím, že... Aj, vo, aj na súdnej rade pôsobí taký princíp, že e, veľa tých politických, bývalých politických nominantov, nehovorím o týchto, o týchto nových, vystupovali voči nám, e, kritikom tých reformných krokov. Vždy sme išli ako pomerite, trošku tak povýšenecky, že oni vlastne e, nejakým spôsobom sa snažili nás e, podkopať tú autoritu, nás ako osôb, aby sa potom nebrali do úvahy nejak tie naše vyjadrenia. Je to, bol to ich spôsob komunikácie. Oni sa naviac nezmohli a musím povedať, že pán Bradač za to, čo som sedela v súdnej rade nenapísal ani jednu vetu, ktorá by bola odborného charakteru, že prečítal som si judikát, SLP, alebo prečítal som si zaujímavú štúdiu, toto je môj názor. Pani Javorčíková, viem, že niečo tam predložila, nejakú analýzu porovnávacieho prehľadu, to bol jej nejaký odborný výstup, ktorý sme ani teda neschválili. Čiže ja som ich brala, že to sú osoby, ktorých výkon mandátu nespočíva, že sa pripravia po tej odbornej stránke, ale že tam prídu a teda začnú to tam nejak ako menežovať a potom následne menežovať aj verejnú mienku v tých e, e, denník N, Smečko a tie aktuality. Ja už som to prijala tak, že v poriadku toto je ich spôsob komunikácie, ale musím povedať, že teraz, keď nastúpili do súdnej rady osoby, ktoré už na prvom zasadnutí v podstate uh, podporili uznesenie, ktoré bolo kritické proti uh, voči ministrovi Eštokovi za tie jeho vyjadrenia na súdcu Kubiša, tak je to diametrálny rozdiel, že v podstate uh, sú tam osoby, ktoré uh, budia zdanie nezávislosti, nestrannosti, pretože ja osobne si nepamätám ten prípad, a to by bolo treba preskúmať, kde by uh, napríklad pán Bradáč alebo pani Javorčíková uh, prijali alebo podporili nejaké uh, kritické politické uznesenie voči tým, ktorí ich nominovali na tú stoličku. E, možno také existuje predtým, než ja som nastúpila, ale e, po mojom vstupe do súdnej rady ja som vlastne nadobudla dojem, že, že ten konflikt s u nich alebo to zdanie nestranosti je skutočne e, ten problém alebo ten kameň úrazu. Pani Javorčíková, ktorú spomínate, spolu, spolupracovala na filme alebo na scenári filmu e, Očista justície, kde teda vystupuje aj Matovič, aj Lipšic, aj Baraník, aj Kolíková ako takí nejakí, e, som povedala, zástancovia alebo strážnici justície na Slovensku. Ale k jednej veci som sa chcela vrátiť ešte tie súdne rady, ktoré, keď vy ste sa kriticky pýtali e, súdkyne Pamely Záleské na jej vzťah s novinárkou Monikou Tódovou, tak boli označené, že boli veľmi nedôstojné. Myslíte si teda, že toto bude tiež predmetom súdnej rady? Navrhnete tento bod? Čo myslíte? Nejaká... Pána Bradača, tento incident. No, ja, ja plánujem k pánovi Bradačovi predložiť návrh stanoviska, ktorý by súdna rada mala jednoznačne odsúdiť, dištancovať sa od takéhoto konania a pripomenúť, že členovia súdnej rady aj po zániku ich mandátu sú stále osoby, ktoré sú verejnosťou vnímané ako, ako osoby, ktoré by mali byť morálnou autoritou a teda následovania hodné. Čiže ja v tomto smere Určite mienim um, podniknúť nejaké kroky, neviem, či pán predseda alebo podpredseda ešte niečo možno vyhodia do budúceho týždňa, ale ja by som ešte chcela zasadiť to fungovanie pána Bradača na súdnej rade aj do takej jednej príhody, e, ktorá, ktorá predchádzala tomu, ako som nastúpila do súdnej, rade, do súdnej rady. Um, neviem, či si spomínate, že ja som keď sa cez Vianoce, už teraz neviem, ktorý rok to bol, vyhodilo do medziresortného pripomienkového konania ten návrh z mluvy, obranej zmluvy ano. z USA, tak ja som tam spravila nejakú analýzu, som tam porovnala niektoré články z hľadiska jurisdikcie. A ja, vás rozniesli v médiách. A potom má rozniesli. Áno, však áno, nečakala som, že získam titul Miss Sympatia, teda za toto vystúpenie, ale ja som mala tedy vystúpenie, myslím, že to bolo v RTVS, a tam som, ale to bol krátky šot pár minút, čiže tam sa nestihlo nejak veľa toho povedať. No a následne som bola informovaná, že pán bradač, čo by nominant Oliano po tomto mojom vystúpení všetkým členom súdnej rady napísal, že sa kryjem sudcovskou legitimitou, aby som o ňu neprišla. Čiže mne sa to nejak doznieslo sprostredkovanie, že teda mám si dávať pozor asi na tie vyjadrenia, asi to mal byť nejaký zdvihnutý prst, keďže uh, pán Nadia za Oľano bol vtedy ako tvárou uh, vo vzťahu k verejnosti za túto obranu zmluvu aj, aj s pánom Korčokom, ale Korčok nebol, tuším, Oliano. Nie, nie, on bol on, vtedy minister áno, zahraničných vecí. Áno, minister zahraničných vecí. Čiže to pozadie vynechám, ako ja som sa potom dozvedela, čo sa dialo ohľadom tých mojich vystúpení. Pre mňa bolo podstatné, že člen súdnej rady, ktorý tam sedí vďaka Olano, vo vzťahu k tomu, že ja som povedala svoj právny názor v otvorenej debate, lebo to bolo v MPK, čiže nebolo to, že ja som sa jedno ráno zobudila a povedala som si, že no idem sa k tomuto vyjadrovať. Bolo to cez Vianoce, z hodovokolnosti som mala čas, tak nie, niečo som tam napísala a očakávala som, že tá debata sa bude ďalej rozvíjať, ale ako to už teda bolo za, za obdobia e, toho predchádzajúceho, e, vo vzťahu k justičným reformám tak tá debata mala byť zaseknutá asi hneď na začiatku. Čiže to, ten odstrašujúci príklad alebo takéto, ten zmrazujúci účinok alebo efekt na, na slobodu prejavu teda mal nastať. Pravdepodobne, ja som sa aj na tým krátko zamyslela, že teda, že čo, on ma potom aj dopytoval, keď som mala previerku sudcovskej spôsobilosti, že prečo som sa teda takto vyjadrila, tak som to teda vysvetlovala aj na súdnej rade, ale mňa to nezastavilo, pokračovala som ďalej, len to chcem v tých mojich verejných prejavoch, len to chcem tým povedať, že ja som si na základe tohto zaradila pána Bradača za politického výbavovača a lobbystu na pôde súdnej rady. A keď to tak nebolo, keď počas, počas nejakých tých, tých zásadnutí boli ako keby politicky neutrálne témy, keď boli ako taká tá, tá nejaká pôda, kde sme riešili úplne iné veci, tak som ho teda sledovala, analyzovala, ale mala dospela som k takému záveru, že tie odborné výstupy alebo Viete, že ja som to brala tak, že keď idete na zasadnutie súdnej rady, musíte sa ako súdca na pojednávanie, tak vy sa musíte pripraviť. Čiže si naštudujete podklady, snažíte si vypočuť nejaké zvukové záznamy aspoň tých ľudí čiastočne, ktorí tam prídu, alebo si niečo naštudujete, však preto vás tam posadili, nie preto, aby sme sa tam navzájom osočovali, ale ja som takýto prístup nezaznamenala ani od pani Javočikovej, ani od pana Bradača, Čiže on, oni mali vlastne ako keby možno iný prístup k tomuto z, z výkonu mandátu. Čiže za mňa ja vítam vlastne tú zmenu, ktorá nastala, že máme tam teraz osoby, ktoré sa pripravujú, ktorí prispievajú k diskusii a tak ďalej. Bude zaujímavé sledovať aj názor alebo postoj predsedu súdnej rady, pána Mazáka. On je známy teda, že tak selektívne pristupuje k niektorým veciam a k niektorým nie. No to je pravda, lebo ja napríklad môžem povedať e, takú informáciu, že vlastne pani Javorčíková zvykla ako keby ľudovo povedané prikrývať súdcov, ktorí potenciálne mohli byť prejednaní na pôde súdnej rady a patrili do toho neformálneho združenia za otvorenú justíciu a pán Mazak to toleroval. Bolo to oni boli taká... Ona mu vždycky nahrala a on sa potom toho oni ako boli, chytil. Áno, áno, oni boli taká trojka. Oni boli taká trojka, taká spolahlivá, teda sveta trojica, ale, ale napríklad sme tam mali jeden podnet zvonku. Jedna pani súdkynia, ktorá patrí do tohto združenia za otvorenú justíciu, mala po skončení pojednávania, keď už bolo potrebné, aby všetci opustili pojednávaciu sieň, keď odišiel advokát jednej strany, komunikovať s advokátom druhej strany bez toho, aby bol daný priestor tomu, ktorý odišiel a následne uložila povinnosť na základe tejto debaty te, tomu advokátovi alebo tej protistrane, a uviedla to teda ešte aj v zápisnici pojednávania, že po skončení pojednávania teda, že toto nastalo. A samozrejme, že ten advokát, keď mu to bolo doručené, tak napísal na súdnu radu podnet, aby sme sa tomuto venovali, že teda toto to nemôžete takto prosto robiť. No a ja som vlastne bola náhliadnúť v jednom okamihu do všetkých 630 podnetov, ktoré boli doručené od roku 2020 do 2023 na, moje, na základe mojej žiadosti na súdnej rade. Ja som zistila, že tento podnet sme mi nevybavovali. Pán predseda Mazák ho poslal neviem kde, do ktorej časti Slovenska, bez toho, aby sa opýtal prosím si spätnú väzbu, čo ste urobili s tou pani súdkyňou, pretože my potrebujem odpísať tej advokátke. Ja osobne si ako bývalá advokátka neviem predstaviť, že by takto so mnou jednal predseda súdnej rady, že pošle mu list s takýmito závažnými zisteniami a on mi napíše, že riešte si to tam, prosto neviem kde. Čiže to bol jeden prípad a to bola pani súdkyňa z tohto združenia, za, alebo teda neformálnej iniciatívy. A druhý prípad bol, že zrovna sme mali na pôde súdnej rady pána Števika, niečo sloboda, sloboda, prejavu a tak ďalej. A v tom období zverejnila e, tiež súdkynia, ktorá patrí do tohto neformálneho zoskupenia, nejaký taký článok, kde sa mala vysmievať disciplinárne obvinenému kolegovi, teda sudcovi. Ona ho potom stiahla. My sme sa pýtali na tej našej súdnoradovej pošte, že no momentik, ale veď sa ideme tým teda zaoberať. E, niekoľko hodín to tam vyselo, na to ešte tuším aj hodila do pošty sudcom. No a pani Javorčikova sa ujala slova, spravila obhajobnú reč, je to v poriadku, olutovala, stiahla to, bodka. Ja si neviem predstaviť, že by boli takto vybavené veci súdcu, ktorý nespada pod ochranu pani Javorčíkovej, pána predsedu. Čiže... U súdcu Trubana sme videli. U súdcu Trubana sme videli, čiže um... Ako mm, neviem, čo mám k tomu povedať, a to je ten dvojitý meter, o ktorom sme sa rozprávali, a to je to, čo sa im veľmi zle počúva. A práve preto, že sa im to zle počúva, tak pre nich oni vám to nevedia vyvrátiť argumentami, takže pre nich je jednoduchšie povedať, že vy ste nehodná ako osoba. A teda ja mám najradšej, keď sa tam začnú omdlievať z toho, že aké výrazové prostriedky, to uh, ako používate, no ako sa dá inak povedať a poukázať na niektoré veci, keď tieto veci, ktoré, ktoré, tu sú, by tu už dávno nemalo byť. Ako slušne a s kudrlinkami a ešte na zlatej tácke niekomu predložiť teda argumenty, že čo to robíte, spamätajte sa a to má byť očistá justície. Predseda súdnej rady na minulej mimoriadnej súdnej rade cez, skrz jeden hlas nebol odvolaný. Ako bude vyzerať teraz súdna rada budúci týždeň, aká tam bude atmosféra podľa vás? No Pán predseda súdnej rady, to som videla, niekde mal vystúpenie, že on to prezentoval. on si potom urobil kolečko zase áno, mediálne. Áno, on si robí kolečko vždy prvý januárový týždeň. Už tretí rok som si všimla, že to máva a vlastne aj teraz som očakávala. A on to prezentoval v médiách takou ako keby športovou terminológiou, že aj keď niekto vyhrá nejaký majstrovský zápas, že nikdy sa nehovorí, že či to bolo 1-0, ale že vyhral. No len ja by som tu chcela teda poukázať, na to, že on má dôveru troch členov súdnej rady. A on je kapitánom mužstva alebo družstva, alebo ja neviem, e, ktorý mu nedôveruje. To znamená, že on je ako k, taký. E, e, ja, ja si to neviem predstaviť, pretože e, v mojich očiach na základe tohto hlasovania on nepožíva dôveru a nemá tú legitimitu, aby on sa tam posadil a povedal, že ja som tu prírodzený líder, ktorému dôveruje väčšina súdnej rady. Čiže neviem, kto bude manažovať to zasadnutie súdnej rady, asi ja podpredseda. Keď tam bude predseda, no asi ho tam budeme musieť, však ako predsedom je, ale toto je neúnosné a ja si myslím, že keď sa doplní súdna rada, parlament však by mal dodať niekoho, keď sa k tomu dostane, sú voľby najvyšší a najvyšší správny súd a ja si myslím, že sa k téme toho, či má byť pán Mazak na čele predsedu súdnej rady, ja si myslím, že sa k tomu vrátime určite. Lebo nevyzerá, že by ho to vyrušovalo, že má len v dôveru troch členov a pani Príbelská medzi tým sa vzdala, tuším? Áno, Čiže áno. tam ona už nebude na tej budúcej súdnej rade? Ona nebude, ona sa vzdala, tuším, ešte v novembri a teraz sú voľby za najvyšší a najvyšší správny súd, kde kandiduje bývalý štátny tajomník pani Márie Kolikovej, e, magister Michal Novotný, to je sudca najvyššieho správneho súdu, potom sudca Fečík z najvyššieho správneho súdu a ešte sudca Melicher e, e, z najvyššieho súdu. Čiže sú traja kandidáti na jedno miesto a to je, myslím, že začiatkom februára. Čiže ja si myslím, že v priebehu jary sa doplníme a budeme mať plný stav a uvidíme, čo sa potom vlastne ako udeje. A ten asistent, ktorého vám tam nomila pani prezidentka, ktorý je asistent pána Krúpu? No, to, sme, to je pán vlastne Gábriš a to sme mali práve včera nejakú čulú komunikáciu v na, našej súdnoradovej pošte, pretože on ako keby on zverejnil, on figuruje na stránke politickej strany SAS v sekcii člen. Pani Mária Koliková ho vlastne e, použila ako súčasť jej predvolebnej kampane SAS, Rada pre obnovy dôveru, neviem v čo, tuším, spravodlivosť, a je poslaneckým asistentom, teda pána Krupu. Ja som na to reagovala tlačovým vyhlásením. On včera reagoval nejakým svojim vyjadrením na verejnosti, že nikdy nebol členom politickej strany, čo sme si my potom interne e, sa snažili vydiskutovať, ako je to možné, keď na tej stránke figuruje, tak tým pádom politická strana SAS klame a zavadza verejnosť ohľadom svojej členskej základne a on teda vysvetloval, že on poskytuje len poradenské alebo nejaké konzultačné alebo neviem, aké služby a že teda pokúsi sa na slobodu a solidaritu teda požiadať a že to je asi omyl na ich stránke, no ja tomu to vôbec... Jeho navrhla pani prezidentka, nie? ona ja. si to neuverila predtým? Uh, ja hovoríme o nezávislosti. Ja neviem, či si to ona overila neoverila, ja som toto už výhodnoti verejne, že to bol krok späť od európskych štandardov, e, pretože tam nemá e, sedie v súdnej rade. Všetci musia budiť zdanie nezávislosti, nestranosti. Člen politickej strany toto zdanie e, jednoducho nesplňa, pretože keď ste členom politickej strany, tak sa predpokladá, že máte nejaké stranické spoločné záujmy a tak ďalej. Ale on, ako vravím, on sa to snažil teda dementovať e, vo vzťahu, sám začal teda tú komunikáciu, že on on nie je členom žiadnej politickej strany a že on uh, zrejme pôsobí ako konzultant, len je to v rozpore s tými zverejnenými informáciami. Tak som včera písala, že je to v záujme uh, ako súdnej rady justície, aby to dal na pravú mieru. Či už on, ja neviem, Maria Koliková, SAS, ja neviem, ale niekto to bude Alebo musieť. Pani prezidentka, alebo pani, alebo pani prezidentka, len, len teda, uh, neviem, uh, s tou pani prezidentkou, my sme jej posielali aj v istom okamihu. Od otvorený list sudcov k tej reforme e, súdnej mapy, ona neodpovedala, e, bola strelba na súdkyňu, e, to neodsúdila. Vôbec to neodsúdila. Ale ani pán predseda Mazak, ani podpredseda, ani, ani tí, ktorí podporili, ktorých dôveru má. Uh, teraz sa tak nestalo, nie, Ja som to nezaznamenal. Nie. nie. Ani kolega Majerník, ani kolegyňa Berdisová, uh, ani kolega Bradač dokonca. To znamená, že uh, tam sú také momenty, že občas sa nad tým pozastavíte, že uh, čo môže brániť tomu, alebo, alebo prečo by niekto nemal odsúdiť uh, proste takýto skutok, že čo tomu bráni. To, to bolo pri výkone jej povolania. To bolo pri výkone povolania a v súvislosti s otáznikmi, že teda ako to funguje pri výkone e, povolania, ona robí poručenskú agendu a teda bol to ako keby nejaký pán s psychiatrickými problémami som pochopila, alebo neviem presne tie detaily. Čiže my sme pripravili nejaké naše vyjadrenie ako sudcovských zástupcov, ktoré podporila ako keby individuálne väčšina členov súdnej rady, predseda súdnej rady nepripravil ne žiadne stanovisko súdnej rady. To znamená, že pod dnes deň ani predseda, ani podpredseda, kolegyňa Berdisová Majerník, Brádač tedy boli a, ešte, a to je tuším všetko. Nikto z nich neodsudil vlastne tento akt a v podstate teda, ako som uviedla aj pani prezidentka, čiže... Ale ani media sa tomu nejak zásadne nevenovali. Niekde to prebehla tá informácia, ale že by z toho boli palcové titulky, to si nepamätám. Nie, nie, to tak nebolo. Mne, ako... No, tak, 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 tak v takomto svete žijeme. Sú témy, ktoré sú umelé, zástupné, ktoré sa živia. No, a keď sa pýtate nepríjemné otázky súdkyne Zaleskej, tak máte palcové titulky, dávate rozhovory dezinformátorom. Áno, áno, to, to som si aj prečítala. Niekde kolegyňa Kosova bola, tuším, na rozhovore v Smečku a tam som si potom tiež čítala nejaké. A nejaké, vypli, vypli komentáre a potom zase tam boli také tie mravoučné prikázania, a také tie povýšenie. Že, že my sme majiteľia pravdy a my sme majiteľia toho, kto povie, že čo je dezinformácia um, a my to tu budeme ako súdiť. Súd um, sa si nemôže dovoliť takéto jednorozmerné vnímanie reality, určite ani nejaké takéto povyšenecké hodnotiace úsudky, ale teda niektorí novinári si to dovoliť môžu, evidentne prístupujú k tej svojej práci na základe tohto kľúča. No však dobre, keď dostávajú za to od niekoho zaplatené, tak potom je to, asi, asi, to plní ten účel, aj keď mne sa to nepačí. Aktuálne prebieha v Národnej rade rozpráva k novele trestných, alebo rekodifikácii trestných kodexov a k zrušeniu USP. Aj protesty prebiehajú. Ako vy vnímate ministerku Kolíkovú, ktorá teraz chodí do televíznych debát a ako je najväčšia bojovníčka za právny štát, proti skráteným legislatívnym konaniam, keď vy ste x krát protestovali proti ministerke Kolikovej, pred ministerstvom, pred Národnou radou, proti reforme a proti súdne, súdnej mape zmenenej. Ako vnímate teraz, že ona na tých námestiach a bude za spravodlivosť a za zachovanie USP, keď dvaja ľudia počas toho, ako bola ministerka, zomreli vo väzbe? Mne je to strašne smiešné. E, ako nemalo by mi to byť smiešné, lebo to je vážna vec, ale je. E, me, je to komické. Je to, je to také, že viete, že e, pani ministerka, vlastne Koliková, ona mala vždycky trošku taký problém e, s, s koncovkami, aj, aj vlastne s komunikačnými nejakými schopnosťami, s prijatím kritiky. S tou koncovkou to vysvetlím. Ona vlastne s tou súdnou reformou prišla, spravila si teda nejaké písmo, nás vôbec nepočúvala, trošku niečo rozbrblala a nechala to tak, že a riešte si tento, ja to poviem tak, jak to je tento bordel a chaos si riešte vy. Potom prišiel minister Karas, ten sa snažil získať aspoň nejaký, nejaký čas na nabehovú krivku, potom to padlo na tých predsedov súdov, na sudcov a doteraz sú tam veci, ktoré treba riešiť. A uh, ona, ona, nás, ona nás nepočúvala. My sme neboli súčasťou tej, tej, tej reformy. O vás bez vás. O nás bez nás. A to sme sa rozprávali, pozor, uh, o súdoch, o súdcoch, o nezávislosti, o jednej z troch zložiek uh, moci v, alebo jednej z moci v štáte. A teraz, a, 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 tí, ktorí to kritizovali, boli skorumpovaní, neviem, jaký, onaký, no, no, to je vlastne presne tá retorika aj pani Javočiko, aj pána Bradača. No a teraz, keď sa na to pozerám, že e, zase opačne, že to je, jako, je, je to len prokurátora, je, je, je to, administratívny nejaký, nejaký, výsek alebo úsek alebo niečo, čo bolo vyčlenené, vy budete robiť toto a teraz sa vlastne povie, že tak budú to robiť iní alebo sa to nejak, to je úplne ako iná situácia, vtedy sa rozprávalo o štvrtine sudcov, teraz sa rozpráva, ja neviem koľko je tých prokurátorov, ktorí sú teda mediálne označovaní za elitní, za elitní. Ja, okolo 40 nie. No, ja si, neviem, ja si nemyslím, že ich práca je natoľko mentálne náročná, že by ju nezvládli ostatní prokurátori. A ja som sa už teda vyjadrila niekde, že mne stačila akcia Náka na okresnom súde Bratislava 3, pod, za ktorú nesol zodpovednosť prokurátor USP a um, mne toto všetko stačí, aby ja som si teda nejak vedela vytvoriť názor na to, že či tento administratívny úsek alebo organizačná zložka odštepný závod, neviem, jak to mám nazvať, že či teda my tu máme teraz viesť nejaké ďaleko siahle debaty o tom, že či padá, nepadá právny štát. Mimochodom som si všimla, že pán predseda súdnej rady ide do debaty s pánom Lipšicom a... a s Daňkom tuším? Duším, 17. uvagoviča. No, uh, skúsim si nájsť teda čas, aby som sa tam prišla posadiť. Len to som chcela <laughs> uh, Len to som chcela povedať, že pán predseda súdnej rady tam nejde zo zmocnenia súdnej rady. Je tam označený ako predseda súdnej rady ale ide tam ako fyzická osoba. Už povedal? Už to on takto nám to brie? nepovedal. Uh -huh. Nie, nie, on nám to nepovedal, nám to niekto poslal. Um, vtedy zrovna máme zasadnutie, my končíme o 5. toto je o 19.00. Um, uvidím teda, že, či sa tam teda zastavím, aby som si teda vypočula tam nejaké tie argumenty, ale asi nie. Neviem teda, že, um, v akom štýle to ide byť, len to chcem povedať, že pán predseda súdnej rady tam ide ako fyzická osoba, nejaký sympatický alebo nejaká osoba, ktorá chce realizovať slobodu prejavu s osudnou radou, to nemá nič spoločné. Ako vnímate, keď sa rozprávame o prokurátoroch USP, aj vy, sudcovia, aj vzhľadom na ten prípad, ktorý sme spomínali, keď nejaký ten klient strieľal na súdkyňu, tí prokurátori USP majú špeciálne výhody, majú vyššie platy, preblhá informácia, koľko má predseda, ako špeciálny prokurátor majú šoferov, majú ochranku, majú auta, čo nemajú ani bežní prokurátori, ani vy, sudcovia. Je toto na mieste, že majú aj špeciálnu, potom špeciálnu ochranu a to sú špeciálne náklady potom pre štát a sú také názory všetko špeciálne, že, š, všetko špeciálne, že zaváňa niečím. No, ja neviem, ja som čítala, že 10 tisíc eur mesačne má pán, pán špeciálny a tí ostatní neviem koľko. Vyčítala som tam nejaké príplatky, 2-3 tisíc eur, neviem, to som a do Auto, dejla... ochranka, tak To sú... som do detajlov, neštudovala. Um, no, ja neviem, lebo mne to príde... Um, Dobre, nebola som pri zrode toho úradu, čiže nejaké argumenty tam museli byť asi položené na stôl, pokiaľ sa ten šofer nezneužíva na to, aby vyvažal tých tej osoby uh, hore-dole po nejakých uh, večierkoch alebo po nejakých osobných nejakých uh, uh, aktivitách, pokiaľ je spojený s výkonom uh, povolania, kde je hrozí nejaké riziko Dobre, ale ja to neviem vlastne posúdiť, že kde, v ktorom momente tam môže nastať nejaké riziko, že by oni boli ohrození na živote a tak ďalej. Čiže to je vec, ktorú, ku ktorej by sa mali asi vyjadriť nejakí bezpečnostní experti. Mne to príde, mne to skutočne príde, že z toho, z toho hľadiska odborného, nemyslím si, že je to agenda, ktorú by nezvládol akýkoľvek iný prokurátor, to, čo oni robia a e, prerozdelia sa spisy a, a, a čo trestný zákon ani trestný poriadok e, nekončí e, zrušením úradu špeciálnej prokuratúry. Čiže je tam nejaká diskusia, tam prebieha to, že pani ministerka namieta tie skrátené legislatívne konania. E, to je tiež, to tiež sa môžeme teda ako spýtať a spätne cestovať v čase, ako ona robila reformu e, súdnej mapy. A Že to bolo cez skrátené legislatívne konanie. E, tie okresné súdy napríklad, ak si pamätám dobre, bolo cez pozmenujúci poslanecký a... návrh a teraz to bol ten štátny tajomník, čo si toho psa nosil na tie... E, Lu Luciak? Asi tak nejak, to je... Uh, čo, čo zjedol chlebičky sudcom. Tak, uh, tak, uh, takže, pardon, že tak opisne, uh, len viem, že to bol ten štátny tajomník jej bývalý, ktorý na stretnutí s predsedami súdov si doniesol toho svojho psika, uh, ktorý tam teda rokoval a jedol tie chlebičky, čiže tak to opisne, ako nechcem si z neho robiť ani z toho psa, samozrejme, srandu, ale za to nemôže. No, len teda viem, že cez jeho pozmenujúci návrh uh, vlastne... Uh, to do... vložili do niečoho, no, áno, možli... že to, ako keby... By chceli... tak, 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 Ale ústavný súd povedal, že to bolo OK. Ústavný súd sa vlastne vyjadril tak, že, že áno, došlo tam k nejakým porušeniam, ale nie, nie v takej rovine, aby, aby to bolo nejak ústavne nekonformné a tak ďalej. Pani Jelinková, ďakujem vám za rozhovor, prajem vám všetko dobré v novom roku a budem sa tešiť niekedy na budúce. Ďakujem aj ja, želám všetko dobré do nového roka. Ďakujem. ďakujem aj